dnešnom dieli Talks by Grovit Google sa budeme rozprávať s Matejom Zajfom Cifrom, ktorého všetci poznáme ako moderátora a zároveň ako youtubera. Málo kto z vás možno vie, že začínal ako brigádnik v rádiu, kde najskôr 3 roky brigádoval, až pokiaľ nedostal svoj prvý relevantný job. O tomto a zároveň aj o tom, prečo začal s YouTubeom, sa s ním budeme rozprávať v dnešnom dieli Talks by Grovit Google. Tak si to poďte pozrieť. Priatelia, ďalší diel Talk by Grovit Google a týmito videami by sme sa chceli tak akože inšpirovať a namotivovať tak v rámci života. A som rád, že dnešné pozvanie prijal Saifa. Čauka, ti poviem takto ruku na úvod. Servus, ahoj, čau. Ja si vždycky pripravím takéto kartičky. A ty máš takéto kartičky, keď sa rozprávaš s ľuďmi, alebo ty si otázky niekde píšeš, alebo vôbec ideš úplný freestyle? Vieš, záleží to od situácie, že čo to je, mm-hmm. že keď viem, že teraz sa budeme baviť o serióznych veciach, o vážnych veciach, možno niekedy nejakou zábavnou formou, pripravil by som si určite nejaké odrážky minimálne, aby som vedel, že dotkneme sa tejto témy. Samostatne naformulované otázky by som asi pravdepodobne nemal. Iba tie témy si akože vypadal. Iba také témy, také odrážky, že toto nie, toto áno. Že asi tak, to je to úplne prirodzené. Ale do levela mi si nepripravuješ tak. Vieš čo, nie, lebo zase to je presne to, že som... To je iný formát. Aj to je iný rozhovor, vieš, to je taký degešný rozhovor, kde proste sa tára, vieš, hey. tralala. To znamená, že tam nie je potreba nejak. Ale premyslím si pred tým, že čo je to za človeka. Čo je to za človeka, že kadial asi s ním ísť, ale neriešim to úplne až tak dramaticky vážne. Radšej reagujem spontánne na tú situáciu, že o čom napríklad začne ten človek hovoriť a ono sa to v konečnom dôsledku môže celé posunúť úplne niekde. Ja mám na úvod takú otázku, ktorá akože ja nechcem, aby vyznala zle, alebo nejak divne, ale že... Začínaš dobre. To je také, že... Chcem sa ťa spýtať, nie si náhodou... Povedz. Že ty si mal celý život uprdele? Alebo že to si si nejak že vypracoval v tom svojom ako keby... Vieš, lebo ty častokrát dáš aj taký joke, že niektoré ľudia by si povedali, že to už je cez, ale že... Ja som asi pravdepodobne toto zdedil trošku z toho prostredia, v ktorom som ja vyrastal, že môj otec je polymérny fyzik, chemik, čo je veľmi zaujímavé, vôbec neviem, že čo robí. On hovorí, že robí tzv. Monte Carlo simulácie na počítači, čo vôbec neviem, že čo je. Má samostatnú akože office na ústave polymérov Slovenskej akadémie vied. Moja mama je stredoškolská profesorka, učiteľka, zástupkyňa riaditeľa. To znamená, že ona je, myslím si, že veľmi komunikatívna, veľmi extrovertná. Môj otec je extrémne introvertný, ale extrémne zábavný človek, keď chce byť a vie jednoducho zadreť niečo tak, že všetci sa z toho poondejú, lebo to jednoducho bolo presne ako zadok na šerbel. Mm-hmm. A myslím si, že táto kombinácia sa niekde ako kvázi vo mne proste nejak prelnula, že mám rád ten fakt, že môžem niekedy povedať, čo si myslím, že si ľudia myslia, ale boja sa to povedať, lebo... Ale keď sa to povie, tak je to také strašne oslobodzujúce. Mm. A ten fakt toho oslobodenia mám strašne rád, že to je môj taký adrenalín. Mám to, myslím si, že po otcovi zdedené. Ja by som tak akože chcel začať ten rozhovor na úvod nejakej tvojej kariéry. Čiže ty si proste nabehol do fanka ako moderátor. Kedy nastal nejaký ten zlom v tej tvojej kariére? Že už si nebol iba že nejaký moderátor, ale že si začal mať ako keby že svoje zákazky, svoje joby, že sa ti kvázi tá tvoja bežná robota zmenila na nejaké podnikanie kvázi. Bolo to už relatívne dávno, ale spomínam sa na to veľmi dobre, lebo ja som vlastne prišiel na Leškovú 5, kde sídli vlastne Fan Rádio, takým spôsobom, že ja som vlastne ešte na začiatku asi roku 2000 som končil tzv. Rádio Ragtime. Rádio Ragtime bolo kultové akože také, že poviem, že bratislavské rádio, takých akože mladých kulových ľudí. A to rádio zanikalo, náš majiteľ rádia kúpil to rádio a chcel z toho spraviť iné rádio. A ja som vlastne prišiel do toho momentu, že potrebovali nejakých nových ľudí, ja som v rádiu v živote nerobil. Ja som chcel ísť do rádia preto, lebo videl som film, Private Parts, sa to bolo po anglicky, o Howardovi Sternovi. Howard Stern je jeden z najznámejších amerických rozhlasových moderátorov a on o sebe natočil film. Normálne celovečerný film, akože žiaden nejaký major success to nebol, ale bol to film. A ja som videl a ja si hovorím, že veď ja musím robiť v rádiu. Lebo ja som presne ten ksicht, na ktorý sa aj zložito pozerá, ale zase je to taká akože papula, že toto som ja. Takže prišiel som, zaklopal som, povedal, že chcem robiť v rádiu. Máte nejaké skúsenosti? Nie, nemám žiadne skúsenosti. Ale dobre, tak si vás vyskúšame. Olga Zablacka ma prijímala.
mala v jednej ruke, si pamätal, Globtel, v druhej Eurotel, to bolo ešte taká doba, vieš, dávno. A mi hovorí, dobre, tak posaď sa, povedz niečo na mikrofón, takže, dobrý deň, povedz, že končí Bebe a ide Biba. Tak, dobrý deň, končí Bebe a ide Biba. No, dobre, tak my sa vám ozveme. A si rám, okej, no tak asi, asi moja kariéra pôjde iným smerom. A oni sa mi ozvali, lebo potrebovali vlastne niekoho. A ja som potom prišiel na Leškovú 5 do takzvaného City Radio B1, kde som na úvod čítal správy. Úplná katastrofa, lebo ja som nemal s mikrofónom žiadne skúsenosti. Mm-hmm. Jednoducho ja som a čítať nahlas. Čiže to si normálne, že si čítal. Čítal správy. Úplne, že... áno, áno, normálne. Bolo 12 hodín, počúvate správy. A teraz a koktal som, breptal som. No. Katastrofa, úplne proste celé zle. Potom, že OK, tak... Čo by sme mu akože dali. A ja som bol milý človek, to znamená, že nevedeli ma rovno vyhodiť. Takže potom som chodieval na tehelné pole hlásiť výsledky. Slovan skóroval práve a po prvom polčase a robil som rôzne veci. Moja najväčšia devíza na úvod mojej kariéry bola, že som ako jediný vedel po anglicky. Aha. Že prišiel som do kolektívu, kde zrazu, a to si predstav, že je rok 2000, 2001, 2002, internet akože boomuje. A teraz zrazu máme prístup k informáciám, ale nevieme, čo je tam napísané, lebo nevieme po anglicky úplne. To znamená, že ja som vlastne, moje prvé roky kariéry boli, že ja som prekladal, tlmočil, prekladal. Keď bolo treba spraviť zahraničný rozhovor s neviem s niekým, tak som to robil ja, lebo ja som vedel po anglicky. Takže toto bolo pre mňa taký akože odrazový mostik k tomu, že ma nevyhodili rovno, že bráchove, ty nevieš ani na mikrofón rozprávať. Takže a bolo to naozaj katastrofálne. A robil som toto. A veľakrát som mal pocit, že asi pravdepodobne by som mal odísť, lebo na ten mikrofón sa nedostanem, že tá podstata toho rádia mi uniká, lebo som len taký nosič vody, ale tým, že som tam ostal a že som si povedal, že a ja ešte vydržím, lebo ma to akože relatívne baví. Koľko tam bol takto, že nosič vieš, vody? Vieš, asi 3 roky určite. Aha, okay. Preto aj hovorím, že keď mi niekto tak netrpezlivo povie, že 3 roky prešlapujem na mieste, čo sú to 3 roky? Uh-huh. Keď má človek 20 rokov, čo sú to 3 roky dokiaľ? Nič, vieš? To znamená, že ja som bol v tom kolektíve a ja som bol v tom rádiu od rána do hlbokej noci. Uh-huh. Že proste to bolo, mne bolo jedno, ja som sa pozeral, jak oni vysielajú, vieš? To bolo také akože zježené chlpky v podpazuši, tak som bol z toho, že som bol súčasťou toho, ma neuveriteľne fascinovalo. Takže toto bolo moje prvé roky. No, tak dobre, potom z nosiča vody si sa stal moderátorom, alebo teda nejakým rozprávačom na mikrofón. Ono to bolo tak, že v roku 2002 alebo 2003, to som si neistý, myslím, že 2003, Adela dostala ponuku, už ako robila v rádiu, že by chceli, aby robila popoludne. A ona povedala, že OK, ale že chce k sebe niekoho, nech to proste nie je len na nej, že proste sám vysielať. A že koho chce? A ona hovorí, že veď tu sedí taký chalan v šiltovke, v kuse a veď akože, tak išla za mnou a povedala mi, že počkaj, že nechcel by si nejak akože vyskúšať možno vysielať so mnou? Uh-huh. A ja hovorím, tak akože, no, že hej. Takže kým sa to tak nejak akože vzladilo a dalo dokopy, tak to chvíľku trvalo, ale v podstate od roku 2003 v zásade akože sme vysielali spolu s Adelou. Ty si v 2003 začal vysielať, no. Tak to zadelo a v 2004 bola Superstar a už išli akože... Áno, a 2005 napríklad boli Vyvolení, to bol pre mňa televízna akože záležitosť. Takže to si ty dosť rýchlo vystrelil. Akože takto. Relatívne áno, ale vieš, od roku 2000 do 2005 som bol, alebo 2004 som bol akože taký ten trtulín, vieš, taký ako, to mi Boris Kollár dávno povedal, že ja som chodil v tej šiltovke a on si myslel, že to je nejaká súčasť nejakého sociálneho programu, kde my proste zamestnávame niekoho, kto je zo sociálne znevýhodnených, ja som mal takú Vans šiltovku, vieš, vlastne, non-stop som fajčil, to si pamätám, lebo vtedy všetci fajčili, takže to som musel na chodbu akože fajčiť. Takže to, bol som tam, bol som v centre toho diania. Kedy sa ti stalo to, že už si nebol iba taký bežný zamestnanec, ale že to, okay, tak si povedal, že idem založiť si firmu, lebo už mi chodia zakázky proste a tak ďalej. Ono to súvisí s tým, že sme začali zadolo robiť to popoludňa. Dal by som, že taký, že keď som si založil SROčku, tak to bol rok 2000, asi myslím si, že 2005, to znamená, že od toho momentu považujem akože svoju činnosť za takú... Aj podniká, že nie akože podnikám a začal som mať, čo ja viem, že moderovania, kde si ma niekto zavolal, aby som išiel moderovať nejaký event. A ty si nikdy nerozmýšľal, že by si proste robil iba tie moderovačky a tieto veci? Ja rádio považujem za moju srdcovú záležitosť a ja si myslím, že ja tam zostarnem. Mm-hmm. Že je to niečo, čo ma baví a chcem tam ostať, lebo je to niečo, čo ma proste baví. Ty si vlastne extrémne dlho v tom rádiu, že 15 rokov už, alebo koľko. A to je strašne málo ľudí v podstate dokáže vydržať. Ty nemáš akože jeden job, hej, že však ty si robil aj rôzne tie veci, ale
teba proste musí tá robota, že vyslovene, že baviť a naplňať. Je to o tom, mám rád ten kolektív, myslím si, že to fan rádio má takú ako keby špecifickú DNA, že si myslím, že sú firmy vo svete, ktoré sa vpisujú tomu človeku trošku inak ako len na výplatnú pásku, vieš, že ja si osobne neviem predstaviť, že by som išiel robiť do iného rádia. Možno by to, možno je to vec takej povahy, že vyskúšať niečo nové, že je to challenge, je to výzva, ale ja keď som aj sa bavil s inými rádiami, lebo ako, samozrejme, že nejaký záujem tam z ich strany bol, že či by som nechcel ísť robiť niekde inde, tak to vždy tá debata skončila tak, že nechceš Sci-Fi zrobiť do najpočúvanejšieho rádia, alebo fan rádio nie je najpočúvanejšie. Mm-hmm. Nechceš zrobiť do najpočúvanejšieho? A ja hovorím, že vieš čo, že ja si to vážim tú ponuku, ale mne stačí, že robím v najlepšom. No, vieš, že jednoducho ten brand je taký silný, že som s ním tak silno zžitý, že som rád, že som tam a pokiaľ bude záujem z tej strany, tak ja tam asi ostanem. Ty si najznámejší rádiový moderátor na Slovensku? Akože teraz v rámci nejakých sociálnych sietí. Určite. Víte, dobrá otázka. Myslím si, že neskromne alebo skromne, myslím si, že áno. No, myslím si, že nepotrebuješ ísť robiť do najpočúvanejšieho, však ty si to vybudoval sám. Ja robím to, čo ma ako baví a mám tú príležitosť, ktorú mám a som obklopený tam ľuďmi, akože nechcem, aby to znelo tak jehovisticky, ale, ale proste som tam obklopený ľuďmi, ktorých mám rád. Nehovorím, že sa stretávame ako rodina, alebo ja neviem čo, ale jednoducho môžem sa na nich spoľahnúť, vychádzajú mi v ústretí v strašne veľa veciach, už proste je tam taká symbióza. Ty keď si začínal s tým YouTubeom, tak ty si akože bola za tým taká tá vypočítavosť, že vedel si, že ti to dvihne ako keby hodnotu z nejakého dlhodobého hľadiska? Moja úprimná odpoveď znie, že z časti som bol presvedčený o tom, že to tak bude, určite. A z druhej časti, a to je pre mňa dôležitejšia mentálna časť toho rozhodnutia je, že potrebujem trošku ako keby tú svoju kariéru uchopiť viac do rúk ja osobne, lebo rádio je jedna vec, ale napríklad televízny biznis funguje úplne inak. Ja nie som typ človeka, ktorý sa stretáva na kavičkách len preto, aby niekto o mne dobre hovoril niekde inde, aby potom producent povedal, že zoberme jeho, lebo toto a toto. Ja som štandardne zo všetkých prieskumov, fokusov televíznych nevychádzal dobre, lebo ja som polarizujúci. To znamená, ľudia ma buď neznášajú, lebo vyzerám jak chuj a neviem čo, a som mimozemšťan, buzerant, neviem čo. Alebo ma majú radi, lebo poviem to, čo si myslím. Hej. A to je také, že 50-50. A to televízia nemá úplne rada, lebo je to riskantné. Lebo nevieme, či tých 50% ľudí, ktorí ma nenávidia, nevypnú a neprepnú. Hej. Je to risk. To znamená, že každý môj televízny projekt, ktorý som absolvoval, bol z časti takým akože riskom tej televízie. Niekedy sa to vyplatilo viac, niekedy sa to vyplatilo menej. A zvyčajne, keď sa to vyplatilo menej, tak to bola vlastne moja chyba, ľudia to nepozerali, lebo ty si tam. No, a ja si hovorím vtedy, že dokeľu, tak budem ja čakať na to, aby som ja dostal nejakú fantastickú televíznu príležitosť, aby som išiel moderovať neviem čo. Hovorím dokeľu, tak všetka tá pozornosť sa z tej telky presúva niekde úplne inde, kde to môžem ja reálne mať celé pod kontrolou. A si hovorím, že OK, tak začnem robiť tú lamu, videl som Conana O'Briena, ako robí Clueless Gamer, hovorím si, toto je perfektné, nebudeme síce predstavovať vždy novú hru, lebo tých hier nie je XY, ale ja si tam budem volať hosti a budeme sa rozprávať, takže easy koncept a začali sme to proste robiť. A najskôr tiež rádio bolo také, že Sci-Fi si vymyslel nejakú akože hovadzinu, ale teraz to proste predávajú. Takže akože fánko predáva priestor v rámci lamy. Keď chce, áno, napríklad nedávno sme boli vo foodshope, takže si to vlastne foodshop kúpil ako event. To znamená, že som sa začal na toto sústrediť z toho dôvodu, že som sám necítil úplne to naplnenie, že budem ja stále čakať, že volá mi Peter Nunes, nevolá mi, hej, volá mi, ja neviem, nejaký ďalší režisér, ďalší režisér. Kašľať na to, keď budú chcieť, tak my... Dobre, a tvoja akože taká osobná motivácia, lebo že však peniaze asi neriešiš, ale... Riešim. No. Ja peniaze, ja som starý židák, ja... ako myslím to v dobrom, ja to môžem povedať, lebo ja som. Takže, že ja riešim peniaze. Aha. Peniaze, každý deň riešim peniaze. Mňa peniaze zaujímajú, ja ich mám rád, ja ich zbieram, chcem ich čo najviac a vôbec sa za to nehambím. Ale nespravím čokoľvek pre ne, to je jedna vec, ale umožňujú mi proste robiť to, čo robím a to nie je nejaké klišé, ale proste peniaze sú sloboda. No jasne. A tak to je. Že aj v čase toho rozhodnutia to nebolo, že peniazy mám dosť, idem sa pohrať. Nie,
išiel s tým vedel, do toho, že si myslím, že ak to bude fungovať, tak to môže priniesť možno zaujímavé peniaze. Uh-huh. A to sa bavíme o YouTube. My sme Lamu začali robiť pred 3 alebo 4 rokmi. Uh-huh. To znamená, že tiež sám vieš, že tie sociálne siete a YouTube boli pred 3-4 rokmi na Slovensku ešte úplne niekde inde. No. Alebo veľmi málo slovenských takých, že celebrít a moderátorov a týchto ľudí to uchopilo ten digitál správne. Mm. Proste, ako ty si vtedy aj konzultoval tieto nejaké rozhodnutia s niekým, alebo... Prišiel Instagram, už si pamätáš ten moment a zrazu prišla, okrem Facebooku, prišla nová sociálna sieť. A všetci títo ľudia z tej kvázi mojej branže boli takí, že tak vedia len, akože na čo je to na Instagram, vedie, ako Facebook, na čo je ďalšia sieť, teraz bude akože 50 sociálnych sietí a na všetko budeš pridávať. A ja si hovorím, že ten Instagram je niečím, mm-hmm. akože to bude zaujímavé. A jednoducho začal som sa na to ako keby sústrediť trošku viac, že pridávať, akože pravidelne, budovať si kvázi nejakú tú komunitu, ale nie, ja nevidím do budúcnosti, mm-hmm. to znamená, že ja som to len robil spontánne tak, ako ma to bavilo a nejakým spôsobom to rástlo a potom to rástlo rýchlejšie, potom to rástlo pomalšie a vybudoval som si nejaký ten fanbase a pritom nie som ani krásny, ani nemám akože prsia, ani zadok, ani nie som rapper, ani proste akože som moderátor. Tam nefotíš zlaté tehličky. Presne, vieš, že mám takú zaujímavú pozíciu v tomto, ale venoval som sa tomu a zistil som po tých rokoch, že je dobré, že som sa tomu venoval, lebo niekedy títo ľudia z toho, poviem, že môjho biznisu, ako keby televízno, celebritno, neviem, ako to človek chce nazvať, majú taký pocit, že ale mňa ľudia poznajú, veď to mi tam musia naskakať tí ľudia hneď, ne? Ale to nenaskaču, lebo tí ľudia chcú vidieť content, oni chcú vidieť niečo, čo ich bude zaujímať, nie že jedna fotečka, a že ich to bude baviť mesiac. No dobré, dobré, a toto je ale až brutálna vec a toto si jak pochopil? To si akože takým sedláckým rozumom pochopil, lebo veľa ľudí tomu to nerozumie. Vieš, čo som robil? Ja som si pozeral, dobre som si dal do Google, že top hashtags for 2016. Uh-huh. A jednoducho bolo obdobie, kedy som pridával 5-6 proste hashtagov takých akože fun, holiday, neviem čo. Uh-huh. A hovorím si, že okej, okay, tak... Stráti sa to. Pre mňa je hrozne dôležité to, že každá tá fotka a každý ten post musí byť nejak patrične okomentovaný. Že nie je to také, že wow, dovolenka, vieš, hovoriť. Ale musí tam byť niečo, čo súvisí s mojou osobnosťou, s tým, aký som, ako sa pozerám na svet. A myslím si, že tie popisy veľakrát ľudí bavia viac ako tá samotná ako keby fotografia, že som to proste riešil takto, aby to dávalo zmysel, aby to nebolo, že som na dovolenke a vy ste v Humennom. Mám Mercedes a ty máš Fiat. Aby to bolo o niečom. To znamená, že nedostal som žiaden akože reálny nejaký insight, taký sci-fi rob to takto, že žiadna mediálna agentúra za mnou, že teraz potlačíme rok sci-fi, bude to, potom nám to vráti. Dobre, a reálne ty cítiš nejaký nárast, ja neviem, moderovačiek a nejakých iných jobov, odkedy robíš aj aktívne YouTube, lebo ten teraz akože bombíš? O 300%. Fakt? O 300%, možno aj o 500%, lebo jednoducho... Je zaujímavé, že ten vlog, ktorý vlastne robím už teraz v novembri, to budú presne 2 roky, je zaujímavé, že drvivá väčšina ľudí má za posledné 2 roky identifikuje podľa toho. Mm-hmm. Ľudia ma zastavujú a povedia, že to sledujú. Mm-hmm. A nie, že ma počúvajú už 15 rokov v rádiu. Alebo videli ma v telke vtedy a vtedy. Samozrejme, z času na čo sa tam objavím, to znamená, že vidia aj to. Ale to nie je úplne moja nejaká ako cup of tea. Ale toto, že ten vlog, alebo tú lamu, alebo to, že to sledujú, že ten internet sledujú, tak to je ten hlavný kanál a samozrejme tí ľudia potom si ma zavolajú na tú moderovačku, lebo ako keby chceli byť so mnou, vieš, že je to zaujímavé, že už nemám ani tak pocit, že je toto moderovanie a ako keby zabávanie tých ľudí, ale oni chcú byť so mnou. Uh-huh. A to je to strašne dobrý chcú pocit. Chcú byť súčasťou toho, čo áno, vidia v tých vlogoch. Áno, áno, vieš, aj napríklad, aj ja pritom tú kameru nevyťahujem na žiadnych akciách nejakých príliš veľa, alebo zase ako... Prečo by som mal ukazovať nejaký firemný večerok, z koho to akože reálne outside tých ľudí akože zaujíma. Ale to, že mám možnosť byť s tými ľuďmi a prehodiť s nimi pár slov a odfotiť sa s nimi, tak proste to sú...
vie to byť samozrejme veľmi otravné, mm-hmm. ale na druhej strane je to také zadosť učinenie mm-hmm. a viem, že tým ľuďom robím radosť a je to dôležité. Nejaký ten cieľ asi si splnil tým, že si začal robiť ten YouTube aktívne, lebo však akože biznisovo cieľ, myslím. Hej, akože nejaký cieľ, hej, ale myslím si, že to sa stále nejak tak vyvíja, vieš, že... A toto presne sa chcem opýtať, že či už teraz napríklad rozmýšľaš nad nejakým že novým konceptom alebo niečo. Rozmýšľam, ale nič ma zatiaľ nenapadlo, lebo je to dôležité. Myslím si, že mladí chalani na Slovensku, ktorí, teda chalani aj babi, aby som bol úplne fér, títo mladí youtuberi, táto vlastne youtuberská generácia, lebo ja nie som úplne youtuberská generácia, tak vidíš aj na ich obsahu, že sa snažia stále robiť nové a nové veci, lebo vidia, že tí ľudia... Že chcú... Baviť. Tak, presne. No. Vieš, že napríklad ja aj pri tom vlogu rozmýšľam nad tým, že či to ľudí ešte zaujíma, lebo samozrejme, že tie videnia niekedy vystrelia vyššie a niekedy sú priemerné, niekedy sú možno podpriemerné. Veľa záleží od náhľadového obrázku, ak je tam zadok alebo prsia, tak to ide akože ide bomby, ak je tam turbo auto AMG, tak je to tiež to ide bomby, ale keď je to tak akože daily life, tak je to, že OK. A rozmýšľam nad tým, že pokračovať v tom alebo spraviť nejakú nadstavbu toho, alebo čo, ja v tom určite budem pokračovať, lebo ma to zatiaľ baví, že jednoducho je to niečo, čo ma naplňa ľudsky. Ten svet je otvorený a môžeš robiť čo chceš a nikto ti nepovie, že toto by si nemal. A to je... Akože povie, ale asi to netreba riešiť. Áno, jasné, hej, samozrejme, že názory sú rôzne, ale je zaujímavé, že za tie 2 roky napríklad ja nemám nejak, keby som fakt sa pozrel na tie komentáre pod tými videami. Že nejaký gro hejterov. Áno, že by som tam mal akože 500 hejtových komentárov, že prestaň, nikoho to nezaujíma, alebo vlez do diery a zmizni, alebo niečo také vôbec, že podľa mňa človek šíri nejaké akože také pozitívne, ale nie také jehovistické pozitívno. Štandardne však nemajú ani čo hejtovať, lebo ukazuješ pekné zábery a niečo hovoríš a nevyjadruješ sa nejakým spoločenským témam. A teraz naposledy si sa aj vyjadril nejaké spoločenské téma a tam bolo toho hejtovať trošku viac. To je jasné, ale to mi vôbec neprekáže, to je dobré. Ja som sa tešil z tej témy, pretože som presne vedel, že to vzbudí akože vlnu stovky a stovky komentárov a každý sa bude chcieť vyjadriť k tomu, či Natália, ktorá je tmavá, môže mať kroj alebo nemôže mať kroj, čo považujem za taký nonsens. Že jednoducho ako normálne som mal pocit, že či náhodou fakt ľuďom nehrabe, alebo že či sa nemáme naozaj tak dobre, že riešime takéto veci. Takže k tomuto som sa vyjadril aj z tých dôvodov, že som vedel, že to vzbudí proste diskusiu, ale mohol som to zahrať na takého tak že tak šplechnúť niečo aj, a tváriť sa, že okay, ale nie, ja som sa vyhranil, ja som povedal, že viete čo, podľa môjho názoru je to takto a stojím si za týmto, lebo si myslím, že to je takto. Uh-huh. Že to nebolo aj trošku, aby som neurazil, nenahneval. Ale aby si sa ozval, aby si si ako dal taký ten check. Áno, že som spoločenský angažovaný. Dobre, a stále si v tej rovine, že ťa to baví ten obsah na tej sociálnej siete? Že proste, že aj keď tam to šúpeš tak veľa, že nebojuješ s tým? Myslím si jednak, že nešúpem toho tam, že úplne že mega veľa. Uh-huh. Že som aktívny, ale nie je to podľa môjho názoru nejaká úplne že prehnaná aktivita. A stále ma to baví preto, lebo viem si povedať, že teraz som 2 dni nič nedal a nejdem sa z toho zožrať, že proste nič som tam nedal. Hej, že niekedy sa mi, teraz sa mi minulý týždeň stalo, že som, ja sa snažím ten vlog dať každý druhý, ale vychádza mi to reálne, akože každý tretí deň. Mm-hmm. A napríklad minulý týždeň sa mi stalo, že som zrazu mal pocit, že nemám ten obsah a... V minulosti som veľakrát bol z toho akože v absolútnom strese, že nemám, lebo viem, že to proste ako keby ľudia na to čakajú, že to musím dať. Ale teraz som si povedal, že viete čo ľudia, že chcem to dať až keď budem mať ten materiál, ktorý chcem, lebo som tam na niečo čakal, blablabla. Ja to teraz tým autom. Áno, hej. To znamená, že som si povedal, že ježišmarja, veď akože nič sa nestane. Mm-hmm. Tak som aj sám seba musel tak mentálne upokojovať, že je to OK. A toto si myslím, že je najväčšie úskalie. Toto, keď niekto chce byť youtuber a chce byť influencer a chce byť, neuvedomuje si, a to teraz nechcem akože znieť, že to je akože najväčší stres života, hej, lebo... ako modelky hovoria, že viete čo, ale my všetky tie plavky musím akože v zime proste fotiť, hej? Že to je zima, to je najväčší problém tej profesie. Ale pri tomto YouTube, keď človek chce, aby to rástlo, aby to ľudia sledovali, tak to proste musí robiť. Jednoducho nedá sa robiť, nedá sa, aby kanál rástol tak, že budeš raz
do týždňa, raz za 2 týždne dávať nejaké video. Mm-hmm. Proste ty musíš ísť akože bomby, mm-hmm. aby si to ľudia všimli, aby sa na to namotali, aby jednoducho to bola nejak súčasť ich života. Mm-hmm. Telenovela nikdy nebude fungovať tak, že pôjde raz za týždeň. Mm-hmm. To proste musí ísť ako keby stále a ľudia musia do toho... ľudia namotali. Presne, namotať sa do toho, hupnúť. Takže jo, on vie to byť veľmi stresujúce. Akože YouTube vie byť veľmi stresujúci v tomto, že keď máš pocit, že to musíš dať, musíš dať, musíš dať, lebo inak... Čo sa stane? Mm-hmm. V zásade sa nič nestane. Alebo sa môže niečo stať, ja ako, neviem, v tomto som aj ja musel... Ale však ty keby, že teraz, že na pol roka prestaneš a potom pokračuješ a zase ideš bomby, mm-hmm. tak asi pokračuješ tam, kde si skončil. Asi áno, ale bolo by mi ľúto toho pol roka. No, že zatiaľ som stále v mentálnom nastavení toho, že stále pokračujem a stále to robím, lebo stále ma to baví a mám pocit, že aj tí ľudia okolo mňa, aj predovšetkým v tomto, aj ako chcem aj moju ženu tak akože pochváliť za to, lebo stála na tom úplnom začiatku a keby ona napríklad povedala, že netoč ma a daj, čo, musíš to všade brať so sebou. Mm-hmm. Všade, v kuse to máš zapnuté. Mm-hmm. Tak ja by som sa dostal do takého, že... No, okay. Ale keďže ona je tiež trošku z podobného ako keby prostredia, to znamená, že chápe to a samozrejme ja netočím drvivú väčšinu, netočím vôbec. To znamená, že sme našli také modus vivendi, že viem, kedy môžem, kedy nie, kedy áno a kedy čo a tak, takže že v tomto si myslím, že bola veľká akože opora. No dobré, a teraz sme to akože tak načrtli proste, že teda máš moderovačky, máš rádio, máš YouTube, rozmýšľaš veľa nad Instagramom, obsahom a tak ďalej. Čo sa štandardne deje s ľuďmi, ktorí sú už známejší a majú proste peniaze a vyvážajú sa na tých Mercedesoch, tak proste tí ľudia, ktorí ešte nemajú ten Mercedes, tak si myslia, že že však henten už nič nerobí, iba sa vyvážajú na tom Mercedese. Ale ty z toho, jak to počúvam, tak máš asi že veľmi veľa roboty, ne? Že, že ty strihaš reálne, že po večeroch, proste v noci ten vlog. Ja to robím tak, že ja si počítač vždy beriem so sebou vlastne a ja neviem, napríklad včera som večer mal nejakú moderovačku a mal som tam Anita Soul s Martinom Valihorom hodinu hrali, tak ja som sedel v šatni a som si to strihal. Lebo som si našiel proste chvíľku čas, kedy sa môžem vypnúť od ľudí a byť v tom a keďže ma to baví. Neviem si predstaviť, že by som to dával niekomu inému strihať, bolo by to, ja proste viem, že ten vlog vzniká v podstate v momente, keď si to strihám, keď za tým sedím ja, takže úplne neviem si predstaviť, že by to niekto iný nejak obstarával úplne. Takže snažím sa využiť ten čas, priznám sa, že jasné, že mám voľný čas, jasné, že si viem vyložiť nohy a pozrieť si Netflix, akože nie som taký, vieš, že Netflix zabíja tvoju kreativitu, mohol by si robiť niečo iné. Veľmi rád si pozriem. Viem aj oddychovať, ale na druhej strane jedným dýchom dodávam aj to, že tá moja profesia je, že som non-stop v robote. Mm-hmm. Non-stop. Rozmýšľaš proste. Stále. Ako nehovorím, že vymýšľam koleso alebo ja niečo také, ale stále to máš v hlave, že dobre, že kam ideš, čo sa tam bude diať, kto tam bude, čo sa tam bude robiť a tak ďalej, že niekedy tak závidím ľuďom, že dojdu, odrobia. Presne, vieš, že a ja mám kolegov fantastických v rádiu, ktorí vlastne prídu na tú 8.30, porobia si veci, o 4.00 odchádzajú, Andy, Amo, čau a prídem až zajtra a večer ja neriešim už, ja som doma. Hej, ale tak čakáme potom ale ten rozdiel, že samozrejme. Ty ideš na dovolenku 5-krát, on raz. Áno, to je to, čo chceš a to, čo nechceš. No. Áno, a to teda nedevalvujem vôbec nikoho robotu, ale proste to je, keď to chceš, tak jednoducho to stojí niečo. No, hej. Takže takto je. Nemôžu všetci, chvála Pánu Bohu, že nemôžu všetci mať rovnako, lebo keby sme mali všetci rovnako, tak sme žijeme v socializme a nikto nemá nič. A všetci majú rovnako. Mm-hmm. A to je hlúposť. Keď si pozriem tvoje sociálne siete a pozriem si tie vlogy, akože nerád, ale občas si to pozriem. A tak čo je ako keby vidieť, že ty to nehajpuješ úplne tými značkami, lebo podľa mňa sa ti ozýva, že 10-krát viac značiek, ako ty s nimi spolupracuješ. A to tiež ty vnímaš tak akože z toho nejakého dlhodobého hľadiska marketingového, že kebyže to preplácaš značkami, tak ťa ľudia nebudú sledovať a budú otravení. Vieš to sám, si v tom prostredí na 100%. Pre mňa je rozhodujúce mať to pod kontrolou, to je jedna vec, že byť sám sebe takým akože pánom a mať možnosť si vybrať a mať možnosť do tej spolupráce povedať, že toto áno a toto nie. A druhá podľa mňa rozhodujúca vec je nerozdrobiť sa medzi mnohých, lebo potom mnohým dávaš málo a radšej dať niekomu viac.
Odkiaľ ty bereš energiu svoju? Okrem od manželky. Vieš, ja som taký... Ja som taký typ, že ja som strašne veľa ticho. Že ja napríklad strašne rád šoferujem. Uh-huh. To znamená, že ja napríklad tam buď počúvam hovorené slovo, alebo mám úplne ticho. Uh-huh. Alebo z času na čas nejakú hudbu, ale nie úplne veľmi často. Takže tam ja dobijam veľké baterky. Niekedy, keď som aj na nejakom evente niekde, tak sa idem zavrieť a niekedy, keď aj, že nemám sám nejaký akože šatňový priestor, tak si idem sadnúť do auta, tam sa tak akože rechargenem a moja žena, keby tu sedela, tak ti povie, že s ním nie je žiadna debata, lebo on je večer ticho. Mm. Takže ja a myslím si, že aj ona sme takí, že tak podebatíme pri večeri, že čo kto a potom každý si relaxuje tým svojím spôsobom, buď Verča si niečo číta, alebo ja si niečo strihám, alebo možno niekedy niečo pozeráme spolu. Takže ja viem byť taký ako veľmi úplne vypnutý, taký akože tichý. Vtedy tak sa tak dobijam. Teraz, že pozerajú to, že mladí ľudia, hej, a teraz, že keby si ich mal namotivovať nejakou jednou takou hlavnou myšlienkou, vkľud aj z nejakých takých, čo si už povedal, čo by si im tak akože odporúčil? Ja som človek veľmi spontánny, to znamená, že už jak formuloval si tú otázku, tak už som vedel, že čo idem povedať, neponáhľajte sa. Jednoducho všetko má svoj čas a keď to má prísť, tak to príde. Jedna vec. Druhá vec je, že si myslím, že je hrozne dôležité sa sústrediť na dlhodobejšie ciele ako na krátkodobejšie ciele. Tie sú síce veľmi lákavé a z času na čas ich zoberte. Aj ten krátkodobý cieľ je fajn, lebo možno ťa namotivuje, ale mať nejaký dlhodobejší cieľ, že vedieť, že z dlhodobého hľadiska chcem, aby moja práca dávala zmysel, tak to je podľa mňa druhá hrozne akože dôležitá vec, ktorá mi napadla akože hneď takto, že toto sú tie veci, ktoré vidím, že aj mne v kariére pomohli, lebo ja som bol aj na odchode z toho rádia. V momente, keď som zistil, že mi bolo povedané, že Saifa, ty máš taký detský hlas, že ty nemôžeš byť, nemáš mikrofonický hlas, proste nejde to do toho rádia. A ja som si vtedy povedal, že OK, že čo mám teraz spraviť? Že mám ísť o poschode nižšie do Victor Leo Barnett reklamnej agentúry a zamestnať sa tam a pracovať so slovom, lebo to ma bavilo, to ma baví. Alebo čo, tak, alebo tam ostaneme ešte a uvidím, že nejak sa tá kariéra vymeandruje, jak rieka nejakým spôsobom. A ja som si povedal, že tam radšej ostanem, radšej si zatnem zuby a jazyk a budem tam a v konečnom dôsledku tí ľudia, ktorí rozhodujú o tom, kto čo bude robiť, tak videli, že ten Saifa tam je. Že to nie je nejaký fluktuant, ktorý akože raz je, raz nie je, neprídem, teda, že proste on tam je a dá sa na neho spoľahnúť. A potom už to moderovanie, už nejak sa to naučil, no tak lebo zase nie je to až taká veda. Takže toto si myslím, že neponáhľať sa, že lebo čo vám medzi 20. a 30. rokom má ujsť? No nič vám neujde. Hej. V živote, ja tak ako som ti povedal, že ja by som sa pred 30. rok svojho života ani nechcel vrátiť. Lebo si myslím, že veľa vecí začalo až potom a až potom som si začal uvedomovať isté veci, že sa to proste stavia, že medzi 20. a 30. rokom človek len tak zbiera tie kamienky alebo tie tehličky a začína to tak nejak akože budovať. Ale až po 30. reálne si uvedomuješ, že vlastne ty niečo buduješ. A to je podľa mňa to rozhodujúce. Že to sa, nič sa nedá skrátiť. Neexistuje akože, a toto je tiež taká akože, je to zaujímavé, že také najväčšie múdrosti sú také všeobecné pravdy ako keby. Vieš? Že neexistuje skratka. Skratka neexistuje. Keď to ľudia počujú od teba, tak tomu budú viacej. Hej. A netreba sa báť tiež ako povedať si svoje, vieš, že v miery a v láske a bez nejakej arogantnosti, proste jednoducho vedieť povedať, že viete čo, toto si myslím, že by malo byť takto a ja by som bol rád, keby to bolo takto, že vedieť sa prejaviť, to tiež je podľa mňa strašne dôležitá vec. Lebo, ako sa zvykne hovoriť, nemému ani vlastná mater nerozumie. To znamená, že keď je nemý zamestnanec niekde, no, tak ja neviem, že či je šťastný, spokojný, čo by chcel a tak. Dobre. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ja ti takto podám ruku na záver. Ja ďakujem. Díky. Priatelia, ďakujeme, že ste to dopozerali až sem. V prípade teda, že nechcete, aby vám ušlo ďalšie video, ktoré máme pre vás pripravené, tak nám dajte tam subscribe za Saifovou nohou. A tešíme sa na vás v ďalších videách. Čaute. Čaute.